Dobrý večer, sledujete posledné správy v tomto týždni. Vitajte. Ambasádori športu majú za sebou prvý rok pôsobenia v Bardejove. O ďalších plánoch do budúcna diskutovali s predstaviteľmi mesta vo štvrtok na pôde mestského úradu. Už po 10. krát sa môžu profesionálni aj amatérski fotografi zapojiť do súťaže Choď a foť. Biela pastelka, verejná zbierka na podporu ľudí so zrakovým postihnutím dnes prebiehala aj v našom meste. V športe vám predstavíme tri vrcholy bardejovskej atletickej scény. Ambasádori športu majú za sebou prvý rok pôsobenia v Bardejove. Hoci sú oficiálne aktívni od septembra minulého roka, ich činnosť obmedzili protipandemické opatrenia. V tomto roku chcú začať pracovať so školákmi naplno, i o tom sa diskutovalo vo štvrtok na pôde mestského úradu za účasti predstaviteľov mesta i riaditeľov škôl. Môžeme to nazvať trošku takým prechodným obdobím, aj vzhľadom na covidové obmedzenia. Ale áno, pilotovali sme vlastne týmto projektom prvý rok, teraz máme prichystaný druhý rok. No a chceli by sme, aby v tomto druhom roku sa to už vlastne celé projektovo rozbehlo, čiže časť korčuliarského programu na Lade, kde je taký týždenný intenzívny kurz pre detičky na báze hier, zábavy a tematicky pripravený vlastne tak, aby bol v spojení vlastne so základnými školami s témami, ktoré sa preberajú v druhom ročníku, konkrétne na prvovke. Takže to je prvá časť a druhá časť je vlastne také neformálne športovanie v školských kluboch, kde vlastne ten náš vykonávateľ toho projektu, ambasádor športových aktivít, hravými zábavnými formami športuje s detičkami na pravidelnej báze. S deťmi na teraz pracujú dvaja ambasádori. Keďže sú však ohlasy rodičov i riaditeľov dobré, uvažuje sa o zdvojnásobení ich počtu. Ideálny variant je 4 ambasádori, hlavne vzhľadom na tie činnosti na Lade, počas vlastne korčuliarskych programov, ale aj tým, aby obslúžili tú pobednú činnosť v školských kluboch. Čiže cieľom je to postupne rozšíriť na 4. Dnes máme 3 zaškolených, 2 máme vlastne na pracovných pozíciách, takže smerom do budúcna verím, že získame týmto projektom rešpekt, získame vlastne dôveru následne a hlavne sa to detičkám a rodičom bude páčiť a budeme to môcť potom do budúcna rozšíriť aj na dlhšie obdobie a na väčší počet ambasádorov. Podstatné je, na tom sme sa dohodli a to bolo dôležité, že všetci riaditelia základných škôl, našich, teda mestských, jednoznačne deklarovali, že majú záujem o tieto či už dopoludnejšie alebo aj popoludnejšie aktivity a našim cieľom je ich obsahovo naplniť a časovo zladiť. Profesionálni aj amatérski fotografi sa môžu už po 10. raz zapojiť do súťaže Choď a foť, ktorú každoročne vyhlasuje Krajská organizácia cestovného ruchu Severovýchod Slovenska. Organizátori chystajú pre tento jubilejný ročník viacero noviniek. Mnoho z nich bude odhalených v priebehu roka, ale tou najväčšou je realizácia fotoalbumu, ktorý zdokumentuje všetky výherné snímky od obdobia začatia konania súťaže Choď a foť, čiže za 10 rokov jej existencie. V priebehu posledných 10 rokov vyskúšalo túto súťaž niekoľko stoviek fotografov, ktorí prihlásili tisíce snímok. Tie zachytávajú kultúrne, prírodné či architektonické bohatstvo, ktoré ukrýva Prešovský kraj. Súťažné kategórie počas 10. ročníka ostávajú bez zmeny a fotografi môžu prihlásiť 6 snímok do 6 kategórií. A to do kategórie príroda, druhou kategóriou je kategória kultúra, tradícia, história, potom je to šport a voľnočasové aktivity, kategória black and white, takisto kategória človek a kraj a poslednou spomínanou kategóriou je kategória architektúra. A zároveň vyberieme na konci súťaže aj cenu Grand Prix, cenu predsedu poroty, cenu Severovýchod Slovenska a aj cenu verejnosti. Súťažné fotografie môžete posielať do 16. októbra tohto roka. A to buď e-mailom na choďafoď@severovýchod.sk alebo doručiť do sídla KOCR Severovýchod Slovenska. Všetky informácie tiež nájdete na www.severovýchod.sk. Ďakujem. A pastelka, chcete?
Ďakujem. Za malo. Dobre, kde je ty peniažko? Ďakujeme. Po úspechu na oblasti Východ v Košiciach chceli v Martine na majstrovstvách Slovenskej republiky vo viacboji mladších žiakov a žiačok zaútočiť na medailu. Na novo vybudovanom 400-metrovom atletickom štadióne v Martine ich od jej zisku delili centimetre. Najbližšie k nej bol piatý Patrik Lenard, víťaz oblasti jednotlivcov vo viacboji. Ďalšie umiestnenie máme 10., 15., 16., 20. Je to fajn, je to super, lebo chlapci v podstate len sú ešte mladší, len Paťo Lenard, čo som myslel na 5. mieste, on je 8. a tam tie chalanie sú 7. takže ešte aj na budúci rok budú môcť súťažiť v tejto kategórii. Z dievčat sa nádeje vkladali do Amandy Nyongony. Tu v Martine zradila jej najsilnejšia disciplína. Do 79. skončila na 9. mieste, keď nám nevyšla jej hlavná disciplína, najlepšia disciplína skok do diaľky. Žiaľ, ale všetky dievčence, ktorí boli pred ňou, boli o rok starší od nej. O týždeň neskôr, cez víkend 17. a 18. septembra, sa na Košickom tartane uskutočnili dva atletické vrcholy roka. Majstrovstvá Slovenskej republiky starších žiakov a žiačok a mužov a žien do 23 rokov. V kategórii mužov sa predstavil šprinter Jakub Kuľka. Je odchovanec bardievskej atletiky reprezentujúci TU Košice, 19-ročný Šimon Kovalčín. Pokusy boli také slabšie. Veľmi dosť sa rozfúkalo na tých 190 cm a už to veľmi nešlo. Skončil som druhý s výkonom 190 cm. Umiestnili sme sa dvaja na druhom mieste. Bola Peťka Čupelová a Ela Olejarová. Ela urobila 3 prešlapy na trojskoku v Žiavu. A Peťka, v sobotu bola strašná zima. Veľmi sme sa hádzalo a troška sa jej ozval znova chrbát. Z Košíc si cenné kovy odniesli aj dvaja starší žiaci, Mário Macej a Daniel Smoleň, ktorý si zároveň druhým miestom skoku do diaľky vybojoval miestenku na medzištátnom podujatí do 16 rokov v českom meste Znojmo. Mario Hovrhugulov získal tretie miesto, tam v podstate mal veľmi vysoké ambície, aj lietalo mu na 13 metrov, čo jednoznačne by bolo prvé miesto, ale bohužiaľ ten 5. i 6. pokus to neudržal v kruhu a prešľap. Súťažil som v skoku do diaľky, bez cez prekážky, hod o štepom, skok do výšky a štafeta 4x300. Najviac sa mi darilo na diaľke. Dano prekvapil v tej diaľke, skončil na druhom mieste, čo super. Vybojoval si miestenko do reprezentácií. Chýbalo mi 20 cm na prvého, takže veľký rozdiel. Ide na medzištátne stretnutie do 16 rokov, do Znojma, kde budú Češi, Maďari, Slováci, Chorváti a Slovinci. Okrem medzištátneho podujatia je cez víkend na programe i finále oblasti Východ družstiev starších a najmladších žiakov. Kde starší žiaci idú bojovať o aj starší žiačky o postup na majstrovstvá Slovenska. Dnešné správy sme naplnili. Pripravený je ešte prehľad správ zo stredy i počasie extra s Petrom Jurčovičom. Prežite krásny víkend. Dovidenia.
brány jubilejného 30. ročníka organových dní Jozefa Grešáka sa v útorok 20. septembra zatvorili. Po Košickom medzinárodnom organovom festivale Ivana Sokola sú druhým najstarším organovým festivalom na Slovensku. Pomenovanie dostali po našom významnom rodákovi, skladateľovi, predstaviteľovi hudobnej moderny 20. storočia Jozefovi Grešákovi. Poďakoval by nám všetkým, že prezentujeme a hráme jeho tvorbu. 7 festivalových koncertov s medzinárodným obsadením umelcov, na ktorých okrem organistov spoluúčinkovali speváci, saxofonistka a huslista, ponúkli návštevníkom nezabudnutelné umelecké zážitky i silu do ďalších dní. Počet koncertov a počet umelcov na tomto festivale bol vynimočný, aj tým, že mali sme veľa umelcov slovenských, to znamená prezentácia Slovákov od tej najmladšej generácie. Mali sme tu Kanaďanku, Češka, Maďari tu boli z Poľska, z Rakúska. Takže festival bol robený tak, aby ten 30. ročník skutočne zarezonoval medzi Bardejovčanmi. Výberom dramaturgie si mohli návštevníci koncertov z celej republiky a podotýkam, že aj zo zahraničia, mohli si vychutnať hodnotný nástroj. V záverečnom koncerte si na dvojmanuálovom organe z roku 1909 zahral i najmladší organista Prešovčan Juraj Kšemen. V jeho podaní v závere zaznel i Grešákov skladateľský odkaz pre orgán z organovej knihy pre Ivana Sokola Modlitba. Na veľmi malej ploche dokáže ukázať veľmi veľa harmonických farieb a zároveň rytmických farieb a možnosti. Ja som veľmi rád prijal pozvanie na tento festival. Je to pre mňa veľká česť tu hrať. Počas 30 ročníkov bolo zorganizovaných 182 koncertov, ktoré sa nepretržite konali v priestoroch gotickej baziliky Minor svätého Egídia. Tento festival sa stal jedným z najvýznamnejších kultúrno-spoločenských podujatí v histórii mesta Bardejov. Odštartovali sme hlavne v tomto 30. jubilejnom ročníku takú novú éru organových dní Jozefa Grešáka. Stovky ľudí na celom Slovensku ukázali, že pomáhať nezištne druhým sa stále oplatí. Týždeň dobrovoľníctva aj tentoraz priniesol rôznorodé dobrovoľnícke aktivity pre širokú verejnosť. Prváci z cirkevnej spojenej školy z gymnázia svätého Jána Boska v Bardejove odštartovali Týždeň dobrovoľníctva v hospici Matky Terezy v Bardejovskej Novej Vsi. Dlhé roky chodíme v rámci Dní dobrovoľníctva tu do hospicu. To máme ako nejaký team building, že ja vidím, ako fungujú, ako pracujú. Nie len nejaká teoretická práca, ale že chytiť do ruky metlu, fúrik a prispieť k tomu, aby vedeli aj takýmto spôsobom pomôcť. Nebolo to nič také ťažké. Myslím, že ako je to dobrý skutok a určite si to ocenia tí ľudia, ktorí tu sú. To je taká príležitosť sa zúčastniť na niečom dobrom. Veľmi radi pomáhame, čiže určite je dobre urobiť správnu vec a poupratovať a pomôcť, keď treba. Chcem veľmi pekne poďakovať vedeniu školy, že už v takomto veku rozvíja v deťoch tú takú nezištnú pomoc, altruizmu za filantropiu. Od 16. do 22. septembra prebieha na celom Slovensku Týždeň dobrovoľníctva. V Prešovskom kraji je to už po 14. krát a heslom tohto ročníka je Odštartuj sa s Týždňom dobrovoľníctva. Hospic Matky Terezy v Bardejovskej Novej Vsi sa opäť teší bohatému záujmu. Prihlasilo sa nám asi 100 dobrovoľníkov, čo je úžasné číslo. Všetkým veľmi pekne ďakujem za to, že sa chcú zapojiť do tohto projektu. Prichystali sme si pre nich aktivity, ako je trávenie voľného času s našimi pacientami. A to vo forme buď modlitby, rozhovoru, alebo aj sprevádzania, keďže sme v hospici, v zariadení, kde máme pacientov, ktorí sú nevyliečiteľne chorí a zomierajúci. Celkovo, kto sa necíti na túto činnosť, tak nám môže pomôcť pri úprave interiéru alebo exteriéru. Ak ma niekto zaujím, tak ľudne môže sa pripojiť. Nemusí to byť len v rámci toho týždňa dobrovoľníctva, ale kedykoľvek dá sa telefonicky tu ohlásiť a prispomôcť. Všetci sú samozrejme srdečne vítaní u nás. Dobre.
Pozornému oku našej kamery neušiel ani nedeľný duel oblastnej futbalovej ligy, v ktorom na seba narazili týmy z opačných koncov tabuľky. Kým BFC 2018 Bardejov okupuje jej čelo, tak TJ Dúbrava Kobyly stále bez bodu figuruje na chvoste tabuľky. Nedeľný duel prvého s posledným sa odohral na ihrisku štadióna Bardejovskej Novej Vsi, ktorý je taktiež domácim stánkom BFC. Zápas ukázal kvalitu našu, čo sme prezentujeme tú kvalitu celú jeseň. Dneska bol taký, by som povedal, že je taký vrchol toho všetkého. My sme si zápas robili hneď v úvodných minútach, takže myslím si, že bolo to v poriadku. A ja ďakujem chlapcom za výkon, za prihrávky, ktoré im pripravili, takže sme zatiaľ spokojní, 3 body sú naše. Samotní hráči si zabiehali, zastrieľali a myslím, že aj pekné góly boli, pekné akcie. Bardejovčania uštedrili súperovi takmer tucet gólov. Ich nedeľný gólostroj sa zastavil na čísle 11, z toho 10 padlo v prvom dejstve. O 4 sa postaral bardejovský kanonier Kuhajdík. Dvojgólovými strelcami boli Gerčák s Kundrom, ktorých v prvom polčase doplnili Kašťák a Hopko. 11. gól pridal v 47. minúte zápasu Sosňák. V druhom dejstve domáci vystriedali. Z ihriska odišli Šot i Kuhajdík. Po ich odchode tempo hry upadlo a v dueli sme už viac presných zásahov nevideli. Zároveň sme chceli dať aj takú šancu ostatným, že by si zahrali. Proste máme široký káder a tým pádom si môžeme dovoliť, keď je taký výsledok aj dá šancu aj ostatným. Každá situácia je iná, nie vždy vyjde ten gól ako spadne, takže to je, už či ho premeníme, či nie, tak šance boli, mohlo to skončiť aj vyšším rozdielom. Čakali sme od supera troška viacej, ale jednoducho našim nedovolí veľa. BFC 2018 Bardejov predvádza v aktuálnej sezóne pozoruhodné výkony. Silnejším súperom strieľa po 2-3 góly, slabším uštedrí 5, niekedy 8 a ojedinele aj 11 gólov. Okrem pozoruhodných výkonov vyniká aj futbalovými menami. Jozef Žofaj, Juraj Kuhajdík, Ján Zápotoka či bývalý hádzanár Tatrana Prešov a reprezentant Slovenskej republiky Dominik Krok. Všetko veľké športové mená, ktoré už svoju športovú históriu napísali a ďalej ju píšu v klube BFC 2018 Bardejov. Tretí rok ho vedie 66-ročný Jozef Žofaj, držiteľ licencie UEFA A. Skúsenosti má aj s najvyššou slovenskou súťažou. V minulosti pôsobil aj po boku trénera Jozefa Bubenka. Ja som si tak zvykol, že si proste idem sa, mám futbal veľmi rád, že budem sa im venovať troška, aby sme boli trocha kultivovaní ten kolektív. Ja si myslím, že sme si na seba zvykli a spolu dobre vychádzame. Káder tvoria prevažne starší hráči, ktorí majú čo odovzdávať mladším generáciám. Kuhajdík má skúsenosti s najvyššou súťažou. Hrával v Ružomberku, je reprezentantom Slovenskej republiky v malom futbale a jej trojnásobným najlepším hráčom. Ján Zápotoka, odchovanec Partizána, prvú ligu hrával v Dubnici nad Váhom a neskôr pôsobil v Lechu Poznaň. Vidno tú kvalitu, že oni tí chlapci majú niečo za sebou už odohrané a ja si myslím, že teraz sa oni futbalom bavia. Ja som tu prišiel hlavne kvôli tej partii, takže zišli sme to tu fakt skvelá partia, výborní futbalisti. Sú tu hráči, ktorí majú za sebou veľa skúseností, či v lige, v druhej lige, v tretej lige. To aj vidno aj na ihrisku, že to dokážu aj ukážu, že čo v nich ešte je. Hlavne sa zabávať na tom ihrisku. Majú odohraté dosť, každý jeden z nich je kvalitný futbalista, každý jeden z nich hral nejakú súťaž. Oblastný futbalový zväz lákal aj ďalšie futbalové mená. Opomenúť nemôžeme ani asistenta trénera Kicu Ľubomíra Čekana,
Šotana či trénera Bardiovskej Novej Vsi Františka Šota. K veteránom patrí aj Rastislav Kašťák, ktorý v nedeľu ukončil futbalovú kariéru. Určitým spôsobom ten bude futbal chýbať, aj keď hlava by možno ešte chcela, ale to telo už si pýta svoje a každý jeden zápas v tomto veku už bol pre mňa viac menej trápenie. 44-ročný niekdajší hráč Olomouca či Rimavskej Soboty sa v nedeľu lúčil s futbalom i Bardiovom. Aké budú oslavy konca kariéry futbalovej? Tak asi sú, že oslavy budú dosť veľké. Už tam je nejak nachystané, takže vopred som hráčom sa ospravedlnil, nech ich priateľky a manželky nech mi to odpustia, ale proste bude to dneska trošku náročnejšie. Odchádza že do Prahy za manželkou. No, ja si myslím, že on bol tiež jeden z tých, ktorí dobre tu zapadli v tomto kolektíve a bude nám chýbať tu. Život ukáže, čas ukáže, či to bolo správne rozhodnutie alebo nie. Ale hovorím, každopádne tá partia týchto skvelých ľudí určite bude chýbať.